Čaute rockery, my sme kapela Motherhood, prišli sme si dneska pozrieť areál, v ktorom vás budeme čakať 7.8. Nachádzame sa v Račianskom amfiteátri a bude sa tu konať v sobotu augustovú podujatie s názvom Tribute Fest, kde vlastne vystúpi aj viacero ďalších revivalových kapiel. B-A-C-D-C. Revival skupiny AC/DC z Bratislavy a potom vystúpi ešte Metallica Revival Intrepid. A pre znalcov Together as One, ktorí hrajú hudbu kapely Death. A Iron Maiden z Maďarska, hlavný útač festivalu. My hráme, ako ste možno vyrozumeli, muziku kapely Motorhead. Čakáme vás. Okrem skvelej hudby vás v areáli čaká kopec perfektného jedla a pitia, langoše, burgre, alko, nealko a topka, grillovaný byk. Súdok za mnou, už kvasi várka piva špeciálne chystaná pre Tribute Fest. Veľa veľa chutí, preto toto pivo sa bude čapovať na našom Tribute Feste. Na zdravíčko!